Dobrý deň, priatelia, som tu zás a mám pre vás znova zaujímavú ponuku. Keď ma chvíľočku strpíte počúvať s kratučkou prezentáciou, tak na konci získate 20 € na nákup hodiniek. Takže momentálne sa nám na displeji točí jeden veľmi zaujímavý model. Sú to hodinky Casio, ale nie sú to kvarcové, nie sú to solárne hodinky, ale sú to mechanické, automatické hodinky od Casia. Možno, že vám to nebere veľmi, nedáva zmysel, ale je to tak. Ja som tiež za 50 rokov nepočul, že by Casio prišlo s nejakými automatickými hodinkami, ale svet ide a je to pravda. Casio, ako všetci dobre vieme, v 74. nábehlo s úplne novou technológiou a priniesli prvé digitálne kvarcové hodinky, teda funkčné hodinky, čo bol veľký prielom a veľký pokrok technologický v hodinkárskom biznise. Tam si Casio urobilo obrovské meno a tieto hodinky si získali získali obrovskú obľubu aj vzhľadom k cene, lebo doteraz samozrejme mechaniky aj čo sa týka nákladov na výrobu boli podstatne drahšie a robili to prevažne Švajčiari, ktorí týmto celkom mali predtým rešpekt a myslím si, že top management aj častejšie navštevoval záchody. Casio sa držalo tých svojich technológií, pracovalo, makalo a vylepšovalo, nemôžeme povedať, že nie, ale asi bolo v tom, že mechaniky sú mŕtve. No nie je tak, svet išiel ďalej, ubehlo takmer 50 rokov a Casio, čudujme sa svete, prišlo s automatickými hodinkami EFK 100. Trošku som bol zľaknutý z toho, že či vyvíjali nejaký svoj strojček a pracovali na niečom, čo už dávno existuje, no chvála Bohu nie, je tam kvalitný strojček Seiko, automatický, ktorý má rezervu chodu 41 hodín a má vysokú presnosť chodu a samozrejme kvalitu, ktorá vás nezradí a tie hodinky určite vydržia veľmi veľa. Ale na tieto EFK stovky ešte si myslím, že to posunuli trošičku ďalej a to je to, čo sa týka spracovania. Nie je to žiadna plecharina, fakt je to skutočná ušľachtilá oceľ. Je tam nádherný ciferník, ktorý má svoju štruktúru, galvanizovaný podklad, zafírové skličko s antireflexnou úpravou. Hodinky pôsobia možno nenápadne, až by som povedal fádne, ale tá kvalita spracovania je tam excelentná a úžasná. Takže za mňa klobúk dole. Nevieme, že či Casio v tomto bude pokračovať v tejto kolekcii, alebo je to len taký výkrik. Ak by to bol výkrik, tak je to jedinečná príležitosť zakúpiť si tieto hodinky a získate jedinečný model, ktorý bude mať vysokú zberateľskú hodnotu a myslím si, že vo veľmi blízkej budúcnosti. Nebudem ďalej otravovať technickými informáciami, všetko nájdete na inhodinky.sk, čo sa týka technických popisov, opisu hodiniek a podobne. Teraz možno čo vás viacej zaujíma a nastavte trošku viacej uši, ja zvýšim hlas. Ako sa dostať k 20-eurovej poukážke pri nákupe na inhodinky. Možno niektorí z vás zachytili našu akciu video. Táto akcia bola veľmi populárna, až som bol prekvapený, ale ako som tam aj spomínal, bolo to spontánne a trošičku to bolo na úkor nás, ale zase vy ste mali krásny benefit. Pokračujeme v tom ale ďalej. Môžete získať až 20 € zľavu na nákup, ale musí byť minimálne v hodnote 40 €. Nemusíte už teraz dávať v pokladni do poznámky slovičko, ako predtým bolo video. Zadáte kód a ten kód, keď sme teraz trošku prešli aj tú históriu a to retro, bude tipnite Sandokan.
Sandokan je tento frajer, určite môj ročník pozná, Tamilský tiger, vedel to s babami a bol to teda veľký čavo. K úcte k nemu dajme Sandokan. Nech je sranda, nech je trochu recesia, odľahčíme to. Takže keď si zadáte kód Sandokan, 20 € sa vám krásne očíta v pokladni, ostáva vám doma a už s tým sa nejaké obediky navyše budú. Takže toto je ten benefitík, ktorý získate. Ja verím, že vás to nakopne k nejakým objednávočkám. Akcia platí do odvolania, čiže priatelia, pokiaľ vám kódik Sandokan zoberie, tak je stále v platnosti a pokiaľ už to brať nebude, žiaľ, ako minuli sa kredity, ako bezodní nie sme a je to extrémne výhodné. Takže všetko dobré, cca za 2 týždne sa uvidíme a budeme recenzovať trošku drahšie hodinky, MTGčka, a tam som veľmi zvedavý, budeme robiť aj nejakú komunikáciu so zákazníkmi a som zvedavý aj na ich názory. Takže ďakujem, že ste ma vydržali počúvať. Všetko dobré, čauko, majte sa.